Jún 2013. Do rómskej osady v Moldave nad Bodvou vtrhlo asi 60 kukláčov. Nechali za sebou porozbijané okná, pováľané skrine a desiatky zbitých ľudí. Prišiel ten kukláč, vyťahol nás zvonka a začal nás tu namlátiť. Hneď po razii začala polícia tvrdiť, že v osade mala pátraciu akciu. Hľadané osoby ale nenašla. Obyvatelia osady zas tvrdili, že razia bola vybavovanie účtov za to, že policajtom niekto o týždeň skôr rozbil auto. Inšpekcia ministerstva vnútra vyhodnotila, že zákrok policajtov bol v poriadku, ale prokurátor jej potom nariadil začať trestné stíhanie. Odvtedy prešiel rok a v prípade nebol nikto obvinený. By sme samozrejme boli radi, keby k tomu ukončeniu vyšetrovania prišiel čo najskôr, aby sa vlastne verejnosť mala možnosť dozvedieť, či došlo k nejakému porušeniu zákona. Dĺžka trvania samotného vyšetrovania je spôsobená desiatkami svedkov plus preklady, pretože je tam potvrdené, že nevedia dobre po slovensky, tak je tam rómsky preklad, no a to samozrejme vyšetrovanie predĺžuje. Trestné stíhanie začala inšpekcia ešte vo februári 2014. Išlo o 4 skutky: zneužívanie právomoci verejného činiteľa, porušovanie domovej slobody, ublíženie na zdraví a mučenie či iné neľudské alebo kruté zaobchádzanie. Počas vyšetrovania 5 svedkov nezávisle od seba označilo pri identifikovaní osôb toho istého policajta ako jedného z mužov, ktorí ich bili. Inšpekcia ho napriek tomu neobvinila, spochybnila výpovede Rómov a požiadala o ich psychiatrické vyšetrenie. To má zistiť úroveň ich intelektu, či neklamú, alebo či si nevymýšľajú. Ak sú dodržané všetky pravidlá uskutočňovania rekognície a 6 svedkov povie na presne tú istú osobu, že je to podľa všetkého tá osoba, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa to dá verifikovať. Ale zase na druhej strane treba povedať, že každý orgán činný v trestnom konaní má právo na to, aby zhodnotil ten dôkaz a nariadil ďalší dôkaz v tej veci, čiže napríklad aj vyšetrenie duševného stavu svedka. Prešovská prokuratúra, ktorá na vyšetrovanie dozerá, však tvrdí, že keby vyšetrovateľ obvinil policajta, bol by to zásah do jeho súkromia. Obhajca zbitých Rómov preto podal sťažnosť na generálnu prokuratúru. Tá už má spis na stole a postup prešovského prokurátora preverí. Ombudsmanka Jana Dubovcová už od začiatku prípadu volá po nezávislej kontrole. Policajti totiž podľa nej kontrolujú samých seba. Určite veľká väčšina tej kontroly nezávislá je, pretože vykonáva vyšetrovanie prokuratúra. Zásah nebol oprávnený, nemal sa vôbec uskutočniť. A pokiaľ ja viem, tak inšpekcia vyšetruje, že či v rámci toho zásahu niekto prekročil svoju právomoc. Ak by inšpekcia ukončila vyšetrovanie s tým, že zásah kukláčov bol v poriadku, zbití Rómovia majú ešte niekoľko možností, ako dokázať svoju verziu príbehu. Podľa ombudsmanky to však môže trvať aj roky. Museli by vyčerpať všetky právne možnosti, ktoré im náš právny poriadok dáva. Vrátanie ústavného súdu, až vtedy by sa mohli obratiť na Európsky súd pre ľudské práva. Ja som presvedčená, že Slovenská republika by prehrala. Minister vnútra Robert Kaliňák po razii prisľúbil, že podobné zásahy začne polícia nakrúcať. Predišlo by sa tak podozreniam ako pri razii v Moldave. Zákon, ktorý by to umožnil, minister zatiaľ parlamentu nepredložil. Zuzana Hanzelová, RTVS.